The Venice job was a bust. It's over. Not until they say so. We hired you to do a job, Alexandra. The prototype. You have 30 days. Karel, hey. I could really use your help right now. Just like old times. So, what do you need? We're after two particular containers, stored inside the castle vault. So, what's the angle? Get in, get the merchandise, get out. Piece of cake. A well-constructed plan. Survival of more than half of the team, highly probable. Alexandra! Heard you're back in town! You somehow forgot to mention there are freaking bounty hunters after you! Shit, they're on to you. The entire grid is on high alert. Get out of there, both of you! So what kind of treasure's locked up inside anyway? The one that started this whole mess. Ahoj, já jsem Ivan z studia Double Code Studio. Já jsem Martin z studia Double Code Studio, jsme bratia. Hej, a tu za nami sedí náš třetí brat od jiné mami Ivan. A čtvrtý člen nášho týmu Dano tu dnes nie je, ale teda rádi bychom touto cestou představili aj jeho. A pozdravili. Áno. A sme teda z malého bratislavského nezávislého štúdia. Momentálne pracujeme na hre Heistgeist, čo je naša druhá hra. A Heistgeist je príbehové cyberpunkové RPG, zasadené vo fiktívnej futuristickej verzii Bratislavy. Je to zároveň aj hra, ktorá má kartičkový element, je tam kartičkový súbojový systém a zároveň aj relatívne unikátna kartová hackovacia mechanika. A teda, čo je pre nás relatívne dôležité, že je to príbehová hra. Príbeh pojednáva o profesionálnej zlodejke Alexandre, ktorá sa snaží dať svoj život do poriadku po tom, ako sa jej veľmi nepodarila misia v Benátkach. A v podstate snaží sa dať dokopy nový tím, zistiť, čo sa stalo, prečo tá prechádzajúca misia nevyšla a nejakým spôsobom prostredníctvom ďalších misií a heistov v podstate dosiahnuť nejak to svoje osobné vykúpenie a tie svoje ciele. Keďže sme mali tím, tak v podstate mnohé úlohy robia teda rovnakí ľudia. Ja som v rámci tímu v podstate grafik, art director a mám na starosti v podstate vizuálnu stránku. Tu na brat je v podstate producent, animátor, čo ešte? UI designer, polovičný scenarista a nejaký projektový manažer v podstate. A tuto vzadu náš veľmi šikovný programátor v podstate zabezpečuje celú komplet funkčnú stránku, ktorú by sme my nezvládali a kvôli ktorej teda tá hra funguje tak výborne, ako funguje. A zároveň je to v podstate tiež z nejakej časti game designer, keďže mnohé veci, tak ako sú navrhnuté, niekedy nie je úplne možné implementovať tak, ako boli navrhnuté, lebo niektoré veci neboli domyslené, alebo práve sú tam nejaký potenciál pre tie mechaniky a tak. A v tomto sa teda s Ivanom veľmi dobre pracuje, že vieme si tieto veci nejako opinkať a tiež teda ten jeho podpis na tom game designe je takisto celkom silný. A potom ešte ďalej s nami robí Danko Mihalik, ktorý je ilustrátor, ktorý robí predovšetkým postavičky. A je architektonický konzultant. Áno, keďže má vyštudovanú architektúru. A v neposlednom rade ešte robíme s Robertom Brucknerom, ktorý nám robí skvelú originálnu hudbu, čo napriek tomu, že je externý člen týmu, tak naozaj tento projekt mu tak veľmi sadol a je to pre neho tak veľmi srdiečková záležitosť, že veľmi tiež je tá spolupráca veľmi taká kolaboratívna, že si feedbackujeme navzájom nápady a je to
je to také velmi prakticky, jako kdyby byl dalším členem týmu. A ještě máme Borisa. A ano, a ještě Boris máme... Redley. Boris Redley nám robí vizuální efekty. Ano. Naša prvá hra byla Blood Will Be Spilled, čo byl v podstatě taký westernový platformer s chrobákmi, s vlastně ťahovým kombatom. A v podstatě to vycházelo z toho, že máme velmi radi filmy, v tomto případě to byly westernové filmy, kde jsme vlastně chceli využít nějak tu atmosféru, které tyto filmy ponukají. No a toto se vlastně jakože prejavuje i v této naší druhé hře, která má mať teda velmi filmovou atmosféru, ale hlavně teda jakože toho heistového žánru a toho akčného žánru, kde bychom v podstatě chceli nějak nadvězet na filmy jako Ocean's Eleven, alebo Mission Impossible, alebo James Bond. V podstatě nějaký taký ten akční thriller. Zároveň teda využíváme tu sci-fi cyberpunkovou tému, kterou máme rádi zase kvůli tomu, že hráme různé hry jako Shadowrun alebo Android Netrunner. A v podstatě jsme se jakože snažili nějak skombinovat tyto naše záluby alebo v podstatě to, co máme rádi do naše nové hry. Uh-huh. No, ono v podstatě ta naše hra, tak jako nad ňou rozmýšláme, je že primárně je to teda ten heistový príbeh, alebo teda niečo, čo čerpá z tých žánrových troupov toho heistového žánru. A až v podstate až sekundárne je to nejaký ten cyberpunk. A tieto dva nejaké žánre spolu v podstate veľmi dobre fungujú, čo teda dokazuje napríklad Shadowrun, ktorý je v podstate celý založený na nejakých heistoch. A zároveň nám to ponúka akože relatívne širokú paletu či už nějakých narrativních nástrojů, které jsou velmi dobré, jakože už etablované v oboch žánroch, a i nějaká například forma prózy je relativně dobrá, nějak skoro až kodifikovaná. Je tam relativně velké množstvo různých zaužívaných pojmů a taká celá nějaká vlastná slovná zásoba, kterou ty žánry nějak narábají. A zároveň v prípade toho cyberpunku je tam veľmi taký ten silný a ikonický a veľmi dobre rozpoznateľný nejaký ten, tá audiovizuálna forma, že aj v podstate, čo sa týka nejakých farebných paliet, neonov, synthwaveových elektronických soundtrackov, prevažne nočných scenérií, dažďov a tak, že je to také, že audiovizuálne veľmi, veľmi ikonický a hutný žáner. A zároveň teda tu našu obľubu vo filmoch sme tam chceli vlastne využiť v tom, že tam máme veľmi také špecifické výrazné postavy, ktoré sú také pomaly Guy Ritchieovské a vlastne majú profesionálny voice acting, kde teda veľmi si dávame záležať na písaní tých textov, na vyberaní tých hercov, na hľadaní akože toho správneho charakteru tej postavy, toho, ako sa tá postava vyjadruje, aby tie postavy tak spolu fungovali, komunikovali, alebo vlastne celé je to taký relatívne akože osobný príbeh o kamarátstve a o tom, že teda ľudia v týme majú si spoliehať jeden na druhého a tak. I could really use your help right now. Just like old times. So, what do you need? Na jednej strane je to niečo, čo je takisto, že veľmi silnou súčasťou toho heistového žánru, kde naozaj málo čo je asi tak veľmi dobre známe alebo ikonické ako to skladanie týmu v tých heistových príbehoch. Treba toho človeka, čo vie otvárať sejfy, toho super šikovného vodiča a podobne. A nejakým spôsobom veľmi častokrát je tam dosť silný a nemusí byť nevyhnutne kamarádske, ale tie vzťahy medzi tými postavami sú v týchto príbehoch často extrémne silné. Že či už sú akože pozitívne alebo antagonistické, tak sú naozaj že veľmi často akože vytočené až na jedenástku. Ale zároveň práve akože je tam veľmi dôležitý ten element toho, že sa potrebujú jeden na druhého spoľahnúť, že každý v tom týme má nejakú tú svoju vlastnú úlohu. A keď sa na to človek potom tak spätne pozrie, tak si uvedomí, že keď sme nejakým spôsobom sa rozhodli, že chceme robiť túto hru, tak v podstate ten úvod bol v podstate veľmi podobný. Že sme sa snažili nejakým spôsobom na relatívne šialený nápad, lebo v podstate robiť akúkoľvek hru je naozaj že je veľmi, veľmi iracionálny a šialený, sebevražedný nápad, tak nahovoriť a prehovoriť
podľa môjho názoru viac menej, že takmer tých najšikovnejších, alebo jedných z tých najšikovnejších ľudí vo svojich oboroch, že máme vynikajú... No minimálne, ktorých poznáme. Minimálne z nášho okolia, že išli sme naozaj, že po tých najšikovnejších ľuďoch z nášho okolia, ktorých poznáme. A v podstate tie dialógy prebiehajú veľmi podobne ako v tých filmoch, že je tam nejaký ten prísľub toho... A toho dosiahnutia toho nejakého... Že tento raz to vyjde. Že tento raz to vyjde a že je to... Ver mi, je to istý job. Je to, spravili sme si ten legwork k tomu. A to je proste niečo, čo pre nás je akože také veľmi silné. Že zároveň tým, že ten príbeh pojednáva aj v podstate o nejakej osobnej traumatickej udalosti tej hlavnej hrdinky a toho, ako sa s tým vysporiadúva. A toho, že v podstate bez toho, aby si niečo prezradzal alebo predbiehal, takže v rámci toho príbehu naozaj, akože to ten spôsob vysporiadania sa s tým problémom je do veľkej miery akože založený na tom na tej pomoci tých najbližších a ľudí, na ktorých sa dá spoľahnúť a to bolo v podstate nejaký motív, ktorý pre nás z toho príbehového hľadiska a toho nejakého atmosférického hľadiska bol veľmi, veľmi dôležitý. Keďže sa jedná teda o heistový žáner, tak v podstate sme chceli využiť tú atmosféru toho, že v podstate ten tím má vlastne vojsť do nejakej budovy. Veľké množstvo tých budov v podstate je založené na reálnych budovách, ktoré už momentálne akože v Bratislave existujú, akurát sú teda prerobené na nejaké sci-fi verzie, ktoré momentálne teda v tej hre vlastne nejaké veľké korporácie a v ktorých ten, teda ako tím potrebujeme získať buď nejakú informáciu alebo nejaký predmet alebo tak. A celé je to teda založené na tom, že rôzni členovia týmu vlastne sa pohybujú po mape budovy a musia kooperovať, v podstate vytvárať, vlastne riešiť problémy v nejakom poradí, ktoré si môže hráč buď určiť, alebo niekedy aj pevne dané. Napríklad v podstate, keď sa hlavná postava potrebuje dostať do nejakej chodby, ktorá je zamknutá, tak hackerka napríklad je potrebuje otvoriť dvere alebo zrušiť vlastne bezpečnostný systém. A v podstate počas tejto misie akože tieto rôzne postavy, tým, že majú rôzne schopnosti, ktoré sú vhodné na riešenie špecifických úloh, tak buď teda bojujú, alebo hackujú, alebo môžu niečo riešiť dialogom. A vlastne ide o to, aby teda sa vzájomne doplňali a kooperovali a využívali teda tie svoje silné a slabé stránky. Hej, a v podstate každý jeden ten bod predstavuje nejaký povedzme aj nejakú príbehovú udalosť, alebo nejakú... Najčastejšie je to nejaký problém, ktorý nastal počas tej infiltrácie. A to môže byť teda celá škála vecí, ako už brat spomínal. Na jednej strane to môže byť, že treba niečo hacknúť, alebo treba sa prerozprávať cez nejakú situáciu, alebo urobiť nejaké rozhodnutie a vyriešiť nejako operatívne nejaký problém. Alebo čo je prakticky akože... Jedna z kľúčových mechanik je to v podstate nejaký súboj, kde sa napríklad treba akože pobiť s nejakými strážami alebo s nejakým automatickým obranným mechanizmom. Tieto súboje sú robené takou dnes už relatívne dobre známou formou kartovej mechaniky, kde hráč má nejaké množstvo akčných bodov, ktoré využíva na hranie kariet, ktoré môžu mať rôzne efekty. V prípade našej hlavnej postavy, ktorá teda najčastejšie tieto súboje absolvuje, je tá nejaká hlavná centrálna mechanika v podstate založená na niečom, čo my nazývame, že kombo, čo v podstate funguje takým spôsobom, že jej balíček sa skladá z individuálne relatívne slabých kariet, ktoré ale ak sú hrané v správnej sekvencii, tak sa dajú reťaziť relatívne dlhé série útokov, ktoré dokopy majú potom akože relatívne veľký efekt. A že to je v podstate nejaká tá mechanika, na ktorej sme túto postavu sa v podstate snažili aj založiť. No a zároveň teda si môže hráč vyskladávať ten balík podľa toho, aké útoky chce používať, aký spôsob hry mu vyhovuje, ako by chcel v podstate, aby sa tá postava nejak tak správala v tom súboji. A v podstate na základe toho, že ktoré karty má rád a ktoré sa mu páčia, tak tie si môže vylepšovať, aby boli silnejšie, aby mohol robiť silnejšie útoky. A v podstate akože to je taký ten RPG element, že ten hráč si vlastne akože tú postavu v rámci, teda pomocou tých kariet modifikuje tak, aby sa mu najlepšie hrala. Áno, že my sme v podstate nahradili
ten relatívne tradičný systém nejakých skill trees alebo nejakých skillov dobre známy z tých RPG hier vlastne tým, že hráč si namiesto nejakých kúziel alebo niečoho vyberá tie karty, z ktorých si skladá ten balíček. A tým, aká je kompozícia tých kariet, že aké množstvo ktorých kariet tam má a ako si nejak premyslí dopredu tie komba, tak tým si v podstate vie vytvoriť každý tú svoju nejakú v podstate unikátnu postavu. Ďalšia mechanika je vlastne tá hackovacia mechanika, keďže teda sa jedná o cyberpunkový žáner a vždycky v týchto heistoch je veľmi dôležitá postava ten hacker, ktorý vlastne má na starosti odomykanie všetkých tých zamknutých dverí, deaktiváciu kamier a vlastne tých zbraňových systémov a tak toto bolo vlastne v podstate tiež veľmi dôležité pre atmosféru tej hry, tak sme v podstate dizajnovali viac menej unikátnu hackovaciu mechaniku, ktorá ale mala byť veľmi založená na tom, že chceli by sme, aby nebola tak odlišná od toho kartového súbojového systému, ale zároveň, aby fungovala nejak tak sama o sebe a využívala v podstate také tie klíše, na ktoré je hráč vlastne zvyknutý z hier, napríklad ako Deus Ex, alebo z kartovej hry Android Netrunner, kde vlastne tiež v podstate hráči sa snažia teda obsadzovať nejaké servery a bojovať proti tým firewallom. Takže v podstate naša kartová hackovacia mechanika funguje podobným spôsobom, že hráč vlastne hrá nejaké karty, ktoré symbolizujú vlastne programy, ktoré používa na to, že obsadzuje vlastne servery, prekonáva bezpečnostné systémy a tým v podstate buď deaktivuje obranu, alebo získava nejaké informácie, ktoré mu pomôžu v priebehu hry, alebo potom vlastne získava tie góly, kvôli ktorým mu vlastne podniká tú misiu. Hra je v podstate ešte stále vo vývoji, robíme na nej už niekoľko rokov, ale momentálne je v podstate v štádiu, kde už sa snáď zdárne čoskoro blížime ku koncu. Momentálne je napríklad dostupné aj verejné hrateľné demo, ktoré je možné si stiahnuť a vyskúšať aj na Steame. A ak by si to teda niekto chcel vyskúšať, budeme stále veľmi radi za akýkoľvek konštruktívny feedback. A dúfame, že budúci rok budeme môcť teda predstaviť viac, že a teda hádam to aj vydať.